poviem ti, čo sa mi stalo na tom onom, nie? Však či nebudeme sa ojebávať, proste snažíme sa riešiť tie, tie dane, skurvené, vieš. <laughs> Tak keď som tam bol prvýkrát, príbeh poznáte tý kokot, vy si ale má kokot, že ona mi to prosím môže potvrdiť len keď to je preložené a tak, ale že môže mi aspoň potvrdiť proste pas, vodičák občiansky. Hovorím, že okej, okay, uh, nedalo sa mi to hneď, alebo nechcel sa mi to hneď, tak som to v priebehu, najmä tomu týždňa robil všetko, okej? Okay? Mám prefotený pas, mám prefotený občanku, mám prefotený vodičák. Koko a hovorím si, že okej, okay, že, že idem okolo, že idem za, idem za notárkou a idem to potvrdiť, mám pokoj, nech máme s tými dámy pokoj, nie? <laughs> tak si predstav, dobehnem tam tý kokos a hovorím, že zdravíčko, že som tu zás potrebujem to potvrdiť, že už to mám, že v pohode je. Ona že áno, áno. Ok, dal som jej to a predstav si ona, že nemôžem ti to potvrdiť. A ja že... Jakže nemôžete, však tu máte pas. Dal som jej to... Nemám to tu do piče? No prosím mám takto na papieri, predstav si mám takto na papieri. Mám proste občanka a občanka z druhej strany. Vodičak, vodičak z druhej strany. A na ďalšom papieri mám proste pas z jednej a z druhej strany, lebo tam sú, v pase sú dve tie hlavné strany. Vieš, tam kde je fotka a zozadu proste nejaké, nejaké, nejaké píčoviny Slovenská republika No a hovorí mi to, že potrebujem to proste oraziť, že, že, o, overiť. Potrebujem nám proste pečiatku Slovenskej republiky, že je to proste, schváliť. Nemôžem. A ja že prečo? Že potrebujem z pasu prvé dve strany. A ja hovorím, že, takto som mi to ukázal, že tu ich máte. to som mi to posunul, že tu sú prvé dve, a ona že, a prvé dve strany sa potvrdzujú, prvé dve strany sa potvrdzujú, ale že ona potrebuje všetky prefodené. Ja že jak, že nerozumiem, že jak všetky, že jak všetky. No ona potrebuje, že prefodený pas. A ja hovorím, že aha, takže vy, takže vy po mne chcete tých 40 strán prázdnych, čo vypadá jedna jak druhá, jedna jak druhá, jedna jak druhá, všetky rovnako, celý pas. Všetkých 40 chcete? Áno. A ja hovorím, že ale však, že... Že to, razí, že to razítko ani, ani toľko nedokáže otlačiť tých strán, že to nemáte šancu proste ani, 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 Rozumieš, že toľko tam nemá ani tej náplne, že, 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 že jak to môže takto byť? Ona že nie, že ona bude raz len tie dve, ona že len tie prvé dve orazy. A ja hovorím, že aha, a tie zadné sú na čo teda, tam musia byť. A že to si robíte ako srandu, že normálne som, ja hovorím, že je apríla alebo niečo, že prečo si si robíme na, na srandu, lebo potom prídeme na pošte tam ďalší predlak. Ona úplne sa že prečo si ako ja robím piču. A ja že čo ti je, že je apríla alebo čo? A ona povedala proste, že ona potrebuje všetkých 40 strán prefotených z jednej a z druhej strany. A sú všetky sú to prázdne stránky. Ja by som, keby som vám pás, tak vám to ukážem. To je, viete si, aký je ten pas? Predstavte si, takto ten pas, hej. Prvá stránka, fotka, podpis, pičoviny a z druhej strany uh, tie dokumenty je, nie? Tie, čo tam proste musí byť. A zbytok, takéto asi. Takto vypadajú, takto. Aha, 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 ona by si to pozrela. Aha, aha, no, táto... No, ona je fakt taká istá, ako aj tá desiata do piče. Á, do píči, ona je asi taká istá, jak za 25. Chápeš? A ona ma normálne mi to nepotvrdila. Bex, predstav si, že ona, ona mi to proste nepotvrdila. Že nemám ich všetky. A skoro ma odjebalo, ako. Skoro ma odjebalo.